vidíme, že pri štárnom okope sa zhromaždili všetky dostupné palebné prostriedky Nemcov. Vidíme, že sa už vrátili aj protitankové kanóny. Zjavne si splnili svoju povinnosť na susednom úseku a teraz sa zapoja do boja aj tu. Teraz toto pôjde, nie? Do postavenia sa vrátil aj 37 mm PAK 36, ktorý v krajnom prípade bol využívaný aj na palbu proti pechote. Aj keď vzhľadom na svoj kaliber a pomerne malú kadenciu výstrelov toho veľa nezmohol. Už ale v danej situácii bola Nemcom dobrá každá funkčná hlava. Momentálne sa využívajú hlavne ľahké pechotné zbrane, karabíny, samopaly, gulomety. Použitie ťažkého delostrelectva v tejto situácii je prakticky nemožné, pretože by mohla veľmi ľahko zasiahnuť aj vlastné jednotky. V takýchto prípadoch sa využívali väčšinou mínomety menších kalibrov, spravidla 80 mm a menšie. V zákope najbližšie k hlavným tribúnam vidíme v akcii aj sovietský ľahký gulomet Dekterev s typickým kotúčovým zásobníkom na vrchu hlavne. Útoční ženisti sú zase vyzbrojení väčšinou samopalmi.